Ahojte priatelia, moje meno je Silvia a som vášnivou cestovateľkou. Precestovala som už vyše 60 krajín, a to od Austrálie, Japonska až po druhý koniec sveta, a to Aliašku a Havajské ostrovy. Prevažne z týchto výletov boli všetko poznávacie zájazdy. Ale na druhej strane som aj vášnivou cestovateľkou, kde milujem chodiť k moru a takisto milujem slniečko. S pribúdajúcim vekom sa moje priority rapidne zmenili. A túžba po vlastnom apartmáne sa začala stupňovať. Totiž milujem chodiť na dovolenky k moru už dávno pred sezónou alebo dávno po sezóne, keď v Európe je zima. Ale ako sa dopracovať k vlastnému apartmánu pri mori, keď človek nemá plný kapitál k tomu, aby si mohol kúpiť nehnuteľnosť? Ja som jedna z tých, ktorá si robí každý rok, už niekoľko rokov po sebe, aj nástenku vízií, nástenku snov. A na nástenke mojich snov je aj vlastný apartmán pri mori. V minulom roku sa mi podaril fenomenálny projekt. Podarilo sa mi kúpiť nehnuteľnosť pri mori, a to konkrétne na Severnom Cypre. Viem, Severný Cyprus je mimo Európskej únie. Túto otázku dostávam veľmi často. Prečo si sa rozhodla práve pre Severný Cyprus? Informácie, ktoré som dostala a mala možnosť si dohľadať, dostal zelenú. Pretože som tam dostala podmienky, vyhovujúce podmienky tým, že som mohla zaplatiť len určitú čiastku na zálohu a zvyšok mám na splátkový kalendár po dobu 80 mesiacov, a to bez navýšenia. Ďalšie faktory, ktoré ovplyvnili moje rozhodnutie, bolo to, že Severný Cyprus obklopuje stále Stredozemné more, 322 slnečných dní, doletová dráha z Budapešte do Larnaky je do 3 hodín, takisto narastajúci trh alebo dopyt po nehnuteľnostiach, čím každým rokom je nárast nehnuteľností až o niekoľko percent. A takisto nižšia životná úroveň. A to by nebolo všetko, pretože ešte len teraz, pred krátkym časom, sa mi podarilo kúpiť ďalšiu nehnuteľnosť, a to v Egypte. V Egypte som bola už niekoľkokrát na dovolenke a Červené more sa mi veľmi páči. Prečo som sa rozhodla pre Egypt? Takisto pre podobné podmienky, pretože dopyt po nehnuteľnostiach mi zaručuje nárast nehnuteľností a percentuálne niekoľkonásobne každým rokom. Nízka životná úroveň. A čo som tým získala? Zabezpečila som sa proti inflácii a takisto do ďalekej budúcnosti, to nie len na dôchodok, ale aj do blízkej budúcnosti, a to tým, že od prvého dňa som si vygenerovala vedľajší príjem z prenájmu. Ak aj ty zdieľaš rovnaké myšlienky a názory ako ja a rada by si kúpila nehnuteľnosť pri mori, ale hľadáš vhodné informácie alebo kontakt, kto ti pomôže k vytúženému tvojmu cieľu, veľmi rada ti pomôžem. A takisto doporučujem, pridaj sa k nám do facebookovej skupiny Nehnuteľnosti Cyprus, kde nájdeš všetky podrobné informácie a projekty zo Severného Cypru a Egyptu. A to tým, že si vytvoríš svoj druhý domov pri mori nie len pre seba, ale pre celú svoju rodinu.